Nachádzame sa na novom cintoríne, na sídlisku v Trenčianskych Tepliciach. Máme tu obdobie dušičkové. Je tu väčší výskyt návštevníkov tohto pietného miesta, pretože každý tu máme nejakú svoju rodinu, nejakých svojich blízkych. Rovnako ako vy všetci ostatní, aj ja som tu bola ráno, navštívila som náš cintorín. Bola som na hrobe svojich rodičov, svojich starých rodičov, susedov. Mnohí chodíme aj do urnového hája, aj do miesta, kde sú hroby. Veľmi mi chýba prepojenie týchto dvoch miest. V tomto období je počasie mimoriadne prajné. Tento rok je mimoriadne teplý, slnečný, teda nie je blato. Ale všetci, ktorí prechádzame z jedného miesta do druhého, vieme, že keď prší a je sichravo, tak je naozaj problém prejsť. Rovnako je problém prejsť k urnám, tie, ktoré sú hlavne hore, pretože sa tam šmíka. Je to pokryté machom, padnutým lístím a starí ľudia majú absolútny problém prejsť. Takisto lavičky, ktoré sa nachádzajú, sú v dezolátnom stave, sú zničené, poškodené, polámané. Schody, ktoré vedú k hrobovým miestam, sú takisto zničené. Mnohí z vás ste ma upozornili, že ste tu spadli. Tie kamene, ktoré sú tam, sú už vratké. Možno ich treba upevniť, možno to treba kompletnú rekonštrukciu. Ja neviem, nie som odborník na toto, ale viem, že niečo robiť musíme. Veľmi ma mrzí, že napriek veľkej investícii, ako sa píše, ktorá išla do opravy ciest a chodníkov, myslím, že viac ako 3 milióny, tak si myslím, že pár tisíc eur by sa mohlo nájsť. Pretože naozaj tí, ktorí tam ležia, si zaslúžia našu úctu, aj tí, ktorí tam chodia, rovnako si zaslúžia bezpečnosť. Takže naozaj je to pre nás všetkých.